Vítajte pri dnešnom videu. Nie je na svete veľa vzduchoviek, ktoré by boli konštrukčne zaujímavejšie, krajšie, kompaktnejšie a po všetkých stránkach príjemnejšie ako klasické pištole Webley. Vyrábali sa v rôznych verziách od roku 1924 do roku 2019. Teraz už Webley pod svojou značkou predáva len tajvanské, čínske a turecké produkty. Zábavné je, že ilustračný obrázok v kategórii vzduchových pištolí na ich web stránke zobrazuje už nevyrábaný produkt. Najkrajšie sú samozrejme tie pôvodné, celokovové, ktoré sa vyrábali v Anglicku. Sú špecifické tým, že majú síce kompaktné rozmery, no dĺžka hlavne je na ten rozmer impozantná. Pred sebou má model Webley Mark I, ktorý sa vyrábal medzi rokmi 1935 až 1964 a bol to ich prvý model s horným náťahom. Po odtiahnutí zarážky hlavne sa táto nadvihne a stlačí sa piest. Teraz je možné do hlavne vložiť diabolku, vrátiť ju nazad, mierne zatlačiť a zbraň je pripravená k výstrelu. Webley Mark I má okrem výškovo nastaviteľných mieridiel aj možnosť nastaviť chod spúšte. Má úžasne jemnú, dvojkrokovú spúšť s veľmi plynulým chodom. Celá pištoľ sa perfektne drží v dlani a vďaka kompaktným rozmerom ju môžete nosiť aj vo vrecku. Ako vreckovú ju Webley jednu dobu aj propagoval. Určiť presný vek zbrane je komplikované, nakoľko Webley prestali označovať jednotlivé kusy jedinečným výrobným číslom po druhej svetovej vojne. Na povojnových zbraniach nájdete len sériu vyrazenú na prednej strane. Na týchto zbraniach je perfektné, že stále sa dajú zohnať náhradné diely. Je možné vymeniť tesnenie válca aj tesnenie záveru. Tento kus, keď sa ku mne dostal, nemal žiaden výkon a nedokázal vystreliť vôbec nič. Ukázalo sa, že chýba práve tesnenie záveru. To je normálne tvorené tenkou trubičkou, okolo ktorej je obalená koža. Mne sa nechcelo čakať, kým mi prídu náhradné diely, tak som namiesto pôvodného tesnenia použil kúsok priehľadnej 6 mm PVC hadičky. Funguje dokonale a pištoľ strieľa takmer 2 džauly. Jednou z mála kópií, ktoré sa inšpirovali dizajnom pištolí Webley, bola vzduchovka Československého výrobného družstva Loviena. Niesla názov Lov 1 a so svojím vzorom toho nemá ani zďaleka toľko spoločného ako napríklad vzduchovka vzor 70 od Predom Lučník so svojou predlohou Walter LP53. Tie sú rozmerovo a tvarovo prakticky totožné. Lov 1 pôsobí oproti Webley surovo, neohrabane a nedokončene. Okrem toho, že je podstatne väčšia, vydesí detailami ako napríklad primontovanie lúčika ku pažbičke. Môj kus nemá ani len razenie výrobcu, je opatrený len výrobným číslom. Na rozdiel od Webleyho má okrem smerovo nastaviteľných mieridiel aj výškovo nastaviteľnú mušku. Spôsob náťahu je rovnaký, ale materiál naťahovacej páky je podstatne robustnejší. Má taktiež dvojstupňovú spúšť s veľmi krátkym prvým stupňom a dlhým, ale plynulým druhým stupňom. Má drážkovanú hlaveň, ktorá je v duchu tradície československých vzduchoviek čokovaná. To znamená, že je na ústi trochu zúžená, čo by malo napomáhať presnosti a sile. Po výsledku je však extrémne vyberáva, čo sa týka streliva. Diabolky musia mať naozaj presne 4,5 mm a nie napríklad 4,52 mm. Vynikajúco fungujú broky číslo 11. Aj na túto pištoľ sa dajú zohnať všetky náhradné diely. Funguje pružina zo Slávie 620 a 26 mm kožené tesnenia piestu. Ako tesnenie záveru by mohlo fungovať 6,5 mm nápojové vedenie. Obe pištole sa rozoberajú rovnako. Na internete je množstvo videí s ukážkou rozoberania Webley, takže my si rozoberieme Lov 1.